Svinia a rómska komunita vo Svini je svojím spôsobom nie je priemerná. Aj čo sa týka početnosti, patrí k tým výrazne početnejším, pretože neskôr sme vedeli, ako po Atlase a tak ďalej, že taká priemerná komunita má niekde 300-400 ľudí, toto malo 600-700 ľudí, to znamená, bola dvojnásobne oproti tomu priemeru, ktorý je. Ale hlavne patrila sociálne k tým možno 10% najslabších rómskych komunít nielen v regióne, ale na celom Slovensku. Ako nehovoríme tu o priemernej komunite. Keby som to mal povedať trošku hyperbolicky, hovoríme o prúserovej rómskej komunite, kde je obrovský prúser. Jednak ako početnosti a jednak tým sociálnym statusom, ako ktorý je. To znamená koncentrácia ľudí veľkého množstva ľudí na malom priestore, v nevyhovujúcom priestore, v priestore, ktorý nie je napojený na okrem elektriky, aj to len čiastočne, na žiadne inžinierské siete, ani na vodu, ani na kanál a tak ďalej, kde pre 700 ľudí fungovala jediný zdroj vody, keď nepočítame potok, ktorý sa bežne používal, tak jediný zdroj vody bol taký, čiastočne to bola studnička a čiastočne melioračný zvod pri osade, ktorý bol v tom čase asi 100 metrov cez pole sa tam trebalo ísť, čo si každý vie predstaviť, akože dobre, tak melioračný zvod fajn, ale viete si predstaviť, aká si vyzerala tá voda ako potom, čo družstvo to pohnojilo, alebo vyviezlo tam močovku, alebo čokoľvek. Akože na pár týždňov to bola nepitná voda, proste jednoducho nepoužiteľná. A to bol jediný zdroj vody pre tých 600-700 ľudí, ktoré postupne samozrejme ten počet rástol. Samostatná časť našich aktivít akože bola o životných podmienkach. Po povodniach sme zistili, že tie životné podmienky v tej osade nie sú len výsledkom neschopnosti samotných ľudí, ktorí tam žijú, z rôznych príčin, ale do značnej miery akože toho Čierneho Petra má aj naša spoločnosť na to, pretože veľmi často na jednej strane sa hovorilo, to je taká cigánska robota, akože proste odflaknuté niečo, ako poukázať. Ale na druhej strane presným opakom toho bolo, aj však pre cigánoch stačí. Ako pre Rómov aj podštandard stačí. Ako čo sa s tým budeme nejakým spôsobom, ako stejne to zničia. Ako na čo sa s tým... No takýmto prístupom napríklad klasický argument bol, však v 80. rokoch sa tam postavili bytovky, ktoré mali napojené vodu kanál na žumpu, boli napojené na studne, ktoré tam boli a zničili to, zhumpľovali to. No, studne, áno, boli tam navrtané akože 3 studne, v ktorých boli ponorky, z ktorých sa čerpala voda ako pre tie bytovky, lenže tá osada stojí na mieste, ktoré už v stredovekých mapách bolo označené ako močarisko. To znamená proste miesto, kde bola akože nevhodná pôda na poľnohospodárskú výrobu, tak tam umiestnili Rómov. To znamená, aj to podložie nie je ideálne. A studne, ktorá bola vyvrtaná do 5 metrov, tak ako nemôžeme hovoriť, že to je nejaká spodná voda, to sú nejaké povrchové vody z močarisk. A nad tou osadou hore sú poľnohospodárska pôda, ktorá sa pravidelne hnojí, ktorá sa pravidelne ako chemicky ošetruje a samozrejme, keď družstevníci to tam pohnojili, tá voda bola, to bola čistá žumpa v tej studni. Ako to, nehovoriac už o tom, že každý, kto má doma studňu, a je napojený na studňu, vie, že o tú studňu treba sa systematicky starať. A to je znovu nejaká skúsenosť a zručnosť, ktorá je. A skúste dať verejnú studňu, ktorá nemá svojho gazdu a obec sa o to nestará, no tak je logicky jedno, kde to budete mať, ako či to je rómska komunita, alebo nie je to rómska komunita, jednoducho proste to za chvíľku ako zajde na úbyte, jak sa hovorí, akože za chvíľku sa to zničí. Aby som neišiel ďaleko za príklady, pozrite si, ako vyzerali turisti
ako to veľmi dobre poznajú, ako vyzerali studničky v 90. rokoch po tom, čo sa prestali o nich starať tie turistické oddiely, ktoré fungovali ešte pred 80. rokom. Za chvíľku sa to zanieslo, rozpadlo v tom a až neskôr potom prišla nová vlna, poďme to dávať dokopy. A zrazu to má nejakého gazdu. Ako náhle sa prestanete o to starať, ako to vám veľmi rýchlo zajde na úbyte a veľmi rýchlo sa to zhumpľuje, ako, ktorá je. O to viacej ako v sociálne slabšom prostredí. Keď sme so vterejším starostom hovorili, že tak ako pozri, Saša, aká to je komunita, akože proste to poviem im, kde chcú mať studňu, oni sa ani nevedia dohodnúť, kde chcú mať studňu. Však to nie je normálne. A hovorím, akože počúvaj, akože to, čo mi hovoríš, myslíš vážne? No jasné. Každý rok dávaš do nerómskej časti veľkokapacitné kontajnery na jeseň a na jar, akože na upratovanie, to, čo klasicky je. Povedz mi, či sa niekedy stalo, aby si umiestnil niekde kontajner, aby ti ho niekto neskritizoval, že je to ďaleko alebo blízko. Nikdy sa nedohodnú ani nerómovia o tom, kde majú byť kontajner na týždeň. Jedným to smrdí, druhý to majú ďaleko a tak ďalej. Aha, vlastne máš pravdu. A zrazu si uvedomíš, že proste to isté robí majorita, samozrejme v iných formách, ale tam to bereme ako nejako normálne. Ale keď sa nedohodne rómska komunita, ktorá je početnejšia pomaly už v tom čase, akorát v priebehu projektu Svinia to sa preklopilo, kedy počet Rómov v obci Svinia ako prekročil 50% a nedohodne sa, tak je to niečo divné. To znamená, to, čo nám nevadí, ako to isté nám u tých druhých vadí. Ak sa vrátim k tým životným podmienkám, samozrejme ďalšia vec, čo sme zistili, to bolo veľmi rýchle, veľkokapacitné žumpy, ktoré postavil systém, to znamená štát, nejaká štátna inštitúcia pre Rómov, nemohli byť funkčné, keď boli netesné. Po povodí sme vyčerpali tú žumpu, to je myslím 30 kubíková obrovská žumpa pre 2 bytovky, ktorá bola, a do týždňa bola plná spodnej vody. To znamená, logicky je nefunkčná. A tú netesnosť nemohli zapričiniť Rómovia. Akože to je technologicky zle postavené. To znamená, bola nefunkčná. A prvá vec, čo sme si všimli, ako hneď po povodniach, keď sme si to vyčerpali, akože vyšlo, keď prišli veľké dažde, totiž tá žumpa bola nad úrovňou terénu. To znamená, pri veľkých dažďoch ju vyplavovalo. Viete si predstaviť, jak asi vyzerá okolie. A žumpa je priamo v tej komunite, priamo pri tých bytovkách. Meter od tých bytoviek. Ako medzi tými bytovkami sú postavené tie kapacitné žumpy, ktoré samozrejme pri veľkých dažďoch boli pravidelne vyplavované. To znamená, ďalšia perfektná perlička do nádherného životného prostredia, ktorý očakávame akože proste od rómskej komunity. No a keď sme sa tak poďme to skúsiť opraviť, či sa to dá opraviť, akože proste, tak sme zistili, že tie žumpy sú napojené, tie bytovky sú napojené na tú žumpu takzvanou gravitačnou kanalizáciou. Gravitačná kanalizácia má mať sklon zhruba 3 cm myslím na 10 metrov, proste, aby to tieklo dolu. Keď sme to otvorili ako v rámci likvidácia povodňových škôd, zistili sme, že tá gravitácia nielenže nemá 3 stupne, ale ono malo 17 stupňov stúpanie. To znamená, že tá kanalizácia bola postavená opačne. Znovu, to nemohli, to nie je niečo, čo sa dá zničiť akože užívaním, to je zle postavené. A znovu, tým nechcem povedať, akože všetko má na svedomí akože systém, akože tá spoločnosť, ale ak takto postavíme niečo, logicky akože tie nefunkčné, ale samozrejme, kto za to môže? No samozrejme Rómovia za to môžu, pretože oni si to zničili. No, ako môžu zničiť niečo, čo je zle postavené? Niektoré veci technicky nejdú. Robili sme tam v tom blate a ako tú kanalizáciu a potrebovali sa tam niečo, že skoč tam, akože zdvihni. A všetky to tak postávali nejakým spôsobom a moc sa im to nechcelo, tak ja som akože, ja teraz gadžo, ukážem proste
romákom proste, že gáčoše nebridzi, nemá problém vliezť do toho kanálu, akože do toho výkopu, nadvihnúť tú rúru alebo podložiť to nejakým kameňom, aby sa tam mohlo to zaliať. Samozrejme som bol zablátený. A oni tak pozerali na mňa, fajn, akože moc sa k tomu nemali. A to mi nedávalo logiku ako antropologovi. Až potom mi to docvaklo. No áno, ja som totiž vylezol z toho kanálu, prišiel som domov a som sa osprchoval a umyl. Ale v tej osade nemáte kde. Vy keď sa zašpiníte od hlavy po pety, to je, umyť sa je záležitosť pol dňa. Musíte proste urobiť oheň. Ak nemáte vaňu v tých bytovkách, tak vytiahnuť proste nejakú plechovú vaňu, ako ktorú máte odložené, alebo proste nejakú nádobu, v ktorej sa umývate. Musíte nanosiť vodu. Tu musíte zohriať tú vodu. Čo samozrejme, kto niekedy na chalupe to skúša robiť, ako to je dosť veľká logistická operácia. Ale pozor, to nie je len o to. Vy teraz, ak by som sa chcel v svojej rodine, všetky decká a hlavne ženy musia ísť preč, pretože sa chlop umýva. Na druhej strane, keď tam je žena alebo dievča, musia všetky chalani ísť preč. To znamená, musíte logisticky vyčleniť ten priestor, aby ste vytvorili si nejakú svoju intimitu. A teraz hovoríme o chatrčke alebo unibombunke alebo proste o niečom, čo má jednu miestnosť. To znamená, vy musíte tých ľudí vyhodiť vonku a musíte zabezpečiť, aby vám tam nikto nevliezol. To znamená zasa niekoho postaviť, aby vám to tam strážil. Teraz vy sa tam musíte rýchlo umyť a neviem čo. To znamená, skutočne umyť sa od bordelu, od hlavy po pety je záležitosť pol dňa. A to je len taký príklad, kedy my nerozumieme fungovaniam tých komunít, ktoré sú, pretože spustu vecí nám nedojde, alebo dojde nám až po dlhšej dobe. Takže to, čo sa tam napríklad začalo hneď po povodniach riešiť, je skvalitnenie celého toho priestoru, to znamená tá hlinená časť, ktorá bola tak sa zvažovala smerom ku svinke, sa zavezla kameňami, zvýšilo sa to, aby proste tam vzniklo proste vyvýšené, ako aby už do budúcnosti tie záplavy akože neboli. Naviezli sa tam unibobunky, ktoré ako štát a obec namiesto unibobunky. Zasa poviete, no však unibobunky nasťahujú sa. No ono to také jednoduché nie je, keď fungujete v komunite, ktorá je funguje v rámci nejakých fajt, nejakých štruktúr, koho dať kam, kto bude mať aký, kto bude s kým bývať, koho bude kde sused, ako klasická predstava. Však naskladáme do jedného šoru unibobunky. Nie, to není dobré, akože, tak sme presvedčili, akože skúste ich dať aspoň maximálne po 6 unibobuniek, aby vznikli aspoň také v úvodovkách také skupinky nejaké, aby to nebolo nejaké extrémne dlhé. A teraz rozmýšľať, kto s kým môže byť, kto je z ktorej fajty, ktorá rodina, s ktorou sa znesie, ktorá sa neznesie. To už sme napríklad mali od začiatku, sme si urobili ten klasický antropologický výskum, ktorý bol, kto je s kým rodina, ktoré dieťa, koho, urobili sme si rodokmene, fajty, snažili sme sa poznať tú komunitu, pretože no nemôžete dať unibobunku niekomu, kto nemá žiadne deti a takisto dať jednu unibobunku niekomu, kto má 6 detí. To dosť dobre nejde, takže nájsť nejaký kľúč, nejaký mechanizmus. Teraz vy viete, že dobre, táto síce nemá žiadne deti, ale stará sa o 4 deti svojho brata, pretože on napríklad a tak ďalej, spustu takých tých lokálnych nuancov, ktoré sú v tých osobných príbehoch, aby ste obrúsili tie problémové hrany, ktoré tam úradníctvo samozrejme nebude vedieť. No a pritiahli sme tam napríklad v rámci projektu 24 unibobuniek. Pamätníci si možno budú pamätať, to bola také spojené holandské nadácie, myslím, sa to volalo Spolu, ktoré poskytovali ako v rómskych komunitách hodne pomoc a potom ešte aj rôzne také mäkké aktivity, ale po povodniach poskytli nám grant na to, aby sme 2, maximálne 3 rodiny nejakým spôsobom akože dokázali ubytovať. Nám sa podarilo vytvoriť takú ubytovňu, ktorú sme volali holandské bunky, ktorá doteraz tam funguje, čo je 24 unibobuniek, v ktorých sme umiestnili 14 rodín. Takže výrazne väčšie
Samozrejme, začali sme s niečím, čo by sa dala nazvať nejaká lokálna samospráva, práca. Zamestnali sme tam hneď od začiatku, ešte v 98. roku, myslím, prišli prví koordinátori a ľudia, ktorí tam začali pracovať, a zaviedli sme tam niečo, čo dneska je známe ako terénna sociálna práca. To sa tam skúšalo, ktoré to bolo pilotné projekty. Počas toho projektu nášho Sviňa, ako som spomínal, prišla Dzurindová vláda, zriadila sa úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity, neskôr prišla Klára Orgovánová, predtým tam Vincent Danihel, ktorý bol, spustu vecí sa tam pilotovalo, odskúšávalo, či to dáva zmysel alebo nedáva zmysel. To znamená, materské škôlky už spomínané, ako ubytovacie napríklad, možnosti byty nižšieho štandardu sa vtedy začalo hovoriť, pretože sa zistilo, že neexistuje vo vtedajšej legislatíve niečo ako nižší štandard. To znamená, existujú nájomné byty. V poriadku, nebudú platiť nájom. Tak sme ukázali, že to ide, pretože v holandských bunkách sme tam umiestnili rodiny, s ktorými sme pracovali a ktoré mali mať vysokú šancu, že sa neskôr budú podieľať na tej výstavbe tých rodinných domkov, a súčasťou toho bolo v poriadku, ale vy sa musíte naučiť nielen nájom, ktorý bol relatívne nízky, ale musíte sa naučiť hospodáriť s financiami tak, aby ste boli schopní následne splácať ten domček. To znamená, začnete už teraz, a to je taký tréning, kde vy si budete šetriť peniaze, ako v dnešnej dobe to bolo po 50 eur a tak ďalej, ktoré potom môžete napríklad použiť na tú výstavbu, financovanie, alebo proste môžete na čokoľvek. Ukážete, že dokážete kumulovať potroška tie peniaze. A znovu, prebíjať stereotypy. Rómovia nikdy nájom platiť nebudú. Tak sme prišli na obecný úrad a hovoríme, že počúvajte tu, už máme skoro 2 roky tú našu ubytovňu, ktoré platia, v podstate ich to stojí to bývanie 10-krát viacej než vo vašich unibobunkách, a nemáme jediného neplatiča. 10-krát viacej kvôli tomu, proste 10% z toho, čo oni platili, bol samotný nájom, a 90% bolo to šporenie. To znamená, nemáme jediný problém, aby platili 10-násobne väčšiu sumu, než máte vy, a vy máte nedoplatky obrovského razenia. No, bo vy ste si vybrali tých najlepších. Fajn! Vezmeme si najslabšiu sociálnu skupinu a začali sme s nimi pracovať. Behom roku vyplatili dlhy a bez problému dokázali fungovať. Len to trebalo s nimi pracovať, to, čo dneska vieme, komunitná, sociálna, terénna práca. Ak začnete s nimi systematicky pracovať s tou komunitou, proste vysvetlíte im určité veci, oni s tým nemajú problém. Len spustu vecí, oni absolútne nechápu. A nechápu nie kvôli tomu, že sú Rómovia, ale že sú sociálne slabší. Určité druhy platieb boli nepochopiteľné. Stejne ako pre nás bolo kvanta platieb bolo nepochopiteľných. Trebalo sa ich naučiť nejakým spôsobom. Buď prišla nová generácia, ktorá sa naučila, alebo proste sme boli dotlačení, krvácajúc, rôznymi krachovanými a tak ďalej. Takže znovu to nebolo ničím výnimočné, a už vonkoncom to nebolo etnické, kvôli tomu, že Rómovia. A čo? Ja som Rusin alebo Ukrajinec a tiež mal som x problémov, a x Slovákov má problémov, a Čechov a Američanov a neviem čokoľvek. Takže vrátim sa k tomu bývaniu, takže proste to bolo bývanie. Zlepšiť napríklad infraštruktúru tej osady. Samozrejme, v možnostiach toho projektu neboli možné nejaké investičné stimuly. To bolo dosť ťažké. Vieme dobre, infraštruktúra, investície do infraštruktúry na komunálnej úrovni, to sú obrovské peniaze. Ak hovoríme o celom projekte, ktorý trval medzi iným 5 rokov, od 98. do 2003 roku, hovoríme tu o rádovo 100 000-ových sumách,
za celých tých 5 rokov, akože proste, ktoré do toho projektu išli. A to z toho samozrejme, to je to, čo ostalo v Kanade a spustu vecí. To neznamená, že všetko toto prišlo tu na. Takže, ale hovoríme rádovo o 100 000 ako sumách za 5 rokov. Akože proste nie o miliónoch, ale o 100 000. Jedna z ďalších vecí, ktoré sme v rámci projektu Sviňa realizovali, v rámci tých infraštruktúrnych vecí alebo zlepšenie bývania, samozrejme, bolo zrealizovanie aspoň niečoho, čo sa podobá na pitnú vodu. Už som spomínal, že tá komunita okrem potoka používala ako na pitie hlavne takú polostudničku, polomelioračný zvod, ktorý bol asi 100 metrov akože v poli. Čo znamenalo, keď tam 700 ľudí akože proste dennodenne beha po vodu, tak akože ten priestor akože bol hodne znečistený, ale nie to klasické, ale keď idete cez pole a ešte vám zaprší, tak blato a neviem čo všetko, dokážete si predstaviť asi, ako to môže vyzerať. Takže výsledkom toho bolo, že sme celý ten melioračný zvod so studičkou opravili, urobili sme brigádu, vykopali sme rigol, do ktorého sme dali vodovodnú trúbku a zviedli sme tú vodu priamo dolu do osady, aby sa ku tomu zdroju už nemuselo chodiť. Pre nich je to, pre tých ľudí je to výhodnejšie, pretože to majú rovno pod nosom, tým pádom ako sa chráni akože ten zdroj, ktorý je. Majú to bližšie, ako fungovalo to, tým pádom sa to aj čiastočne trošičku vyčistilo prirodzene, pretože tam prikryli sme to, ako nepadalo tam už žiadne. A hlavne sme sa dohodli so vtedejším družstvom, že tam prestanú hnojiť a vyvážať močovku. Poviete si, však to je logické, no áno, ale akože niekedy v mnohých veciach akože proste logiku nehľadajte. No a takých tých pokusov a omylov a skúšaní bolo X. V rámci projektu Sviňa poslednú, čo si pred tým ukončením ešte spomeniem, práve v tom čase sme skúšali aj niečo, čo neskôr vyústilo do Atlasu rómskych komunít. Akože hľadali sme, si pamätám, z Inforomov sa hľadali nejaký mechanizmus akože systematického mapovania akože proste podmienok a základných informácií o rómskych komunitách na Slovensku. Akože, skúšali sme to robiť ako pomocou študentov, si pamätám, kedy prišli desiatky vysokoškolských študentov z Čiech, primárne písali sa také správy ako pre Informu. Klára Orgovaná potom skúšala nejaké výkazníctvo ako zo strany obcí, ako ktoré boli. My sme vyskúšali niečo, čo potom profesorka Radičová zrealizovala ako celoslovensko. My sme len na lokálnej úrovni použili práve také tie kvalifikované odhady, základné informácie práve len pre Prešovský kraj a následne až potom sa to urobilo pre celé Slovensko. Samozrejme v ďaleko kvalitnejšej, ďaleko väčšej miere, ale hovorím, to bola taká archeologická alebo prehistorická časť práve akože toho fenoménu, ktorý neskôr vznikol a volá sa Atlas rómskych komunít, ktoré bolo. Takýmto spôsobom sme hľadali a skúšali a experimentovali 5 rokov. Samozrejme, od začiatku, už od tej prípravy bolo jasné, že ten základ, ktorý chceme, je, že musí do toho byť zapojená obec. Akože bez participácie obce to dosť dobre nejde, akože takéto projekty. Ako ideálny stav je, keď máte spolupracujúcu obec, osvietených manažerov obci, pozitívne naladených ľudí a dobrú NGOčku, potom to je taký ten ideálny model. Ako horšia je situácia, keď obec nechce, ale to ešte sa dá. Akože keď nechce a ignoruje, akože dobre, aspoň neprekáža, aspoň nedáva polena pod nohy. Ale ako náhle obec povie nie, nechceme,
a nebudeme pomáhať a dokonca budú škodiť, potom sa to fakt nedá. Akože proste tretí sektor, a doteraz v podstate máte obrovskú, extrémne zúžený priestor, čo vlastne tam môžete robiť. Ako proti obci sa pri tých právomociach, ktoré boli vtedy a ktoré ešte sú teraz, sa ísť dosť dobre nedá. A my sme tam mali situáciu, kedy obec a tá samospráva bola pozitívne naklonená. Samozrejme, majorita bola veľmi silno proti, ako rôzne mýty a tak ďalej. Hovoríme o prelome konci 90. rokov, začiatku 2000 rokov. A v roku 2002 voľby do orgánov samosprávy vyhrala skupinka ľudí na čele s novou starostkou, ktorá prišla, ktorý hlavný slogán predvolebnej kampane a v čím vyhrala kampaň bolo nechceme robiť nič pre Rómov, my si to urobíme sami, nechceme spolupracovať, akože so zahraničím proste ako nemáme záujem. A skúšalo sa ešte rôzne mechanizmy, prišla iné organizácie a tak ďalej, ale tam obrazne povedala, akože bola cesta zarúbaná, takže v roku 2003 sa ten projekt akože ukončil. Nakoniec k tej výstavbe ani nedošlo. Takže obec sa jej nepodarilo obci dať dohromady pozemky, ktoré mali byť v dnešnej dobe nepriateľných podmienok. To znamená, mali byť 3 km za obcov, pod lesom, v poli obrazne povedané, to znamená totálna segregácia, ako ktoré boli, ale vtedy sme si povedali, dobre, ako nepáči sa nám to, ale je to vždycky lepšie aspoň niečo mať, pretože v tej pozícii, v ktorej sme boli, tým, že sme boli ako jedna z prvých veľkých medzinárodných projektov, mali sme svoju určitú meno, mali sme svoju váhu, ako ktoré boli vláda Kanady, ako bola do toho Spojené štáty. Proste celkom to dobre bolo nastavené, takže celá tá budúca výstavba tak ďalej nemala ísť z našej réžie, ale v réžii obci, to znamená obec mala byť tam, ktorá manažovala. Keď sme kumulovali prostriedky, tak to neboli prostriedky, ktoré išli k nám do projektu. To boli prostriedky, ktoré išli do obce. My sme boli tí, ktorí otvárali dvere, ktoré lobovali za to, aby obec na túto svoju aktivitu dostala financie. Takže keď sme to následne spočítali, tak obec v tom čase, to ešte bolo pred administratívnou reformou, obecný rozpočet v tom čase na korunách bolo okolo 2-3 miliónov korún, ktorými oni mohli fungovať, a vďaka zapojeniu Sviní do ešte predstupových, pretože to ešte sme neboli členmi Európskej únie, to boli ešte tzv. Tie FARE projekty, ktoré boli na infraštruktúru na rómskych osád, do ktorých napríklad Sviňa zo začiatku vôbec nebola zaradená. Podarilo sa nám ju to dodatočne vložiť akože do toho projektu. A z celého balíka, ktorý bol určený pre 30 obcí, Sviňa nakoniec brala takmer polovicu mohla vziať na výstavbu napríklad kanalizácie a vodovodu pre celú obec vrátane rómskej komunity. Pretože aby to prešlo cez tých ľudí a cez tú samosprávu, tak to bolo naplánované tak, že sa postaví v úvodzovkách za rómske peniaze ako kanál a voda, ako krížom cez celú nerómskú časť až do tej novej rómskej komunity a kanál naspäť, to znamená, bude odkanalizovaná vodovod pre celú obec vrátanie rómskej komunity. Ministerstvo výstavby sme mali podpísané, že urobí samostatnú prístupovú cestu, ako asfaltovú, dohodnuté so Sadkou, že tam urobí zastávku, aby mohli akože tam fungovať. Zo štátneho fondu rozvoja bývania bol písomný prísľub, akože poskytnú financie na individuálnu výstavu, pretože logicky, ak tam ide výstavba kanalizácia vody z európskych peňazí, tak tá následne musí byť zavesená na nejakú výstavu, pretože inak to nebude udržateľné. Čiže logicky, akože nebudeme budovať infraštruktúru do poľa, obrazne povedané, ktoré je. To znamená, keď sme všetky tieto zdroje skumulovali a povedali, koľko mohla tá obec čerpať,
tak to vyšlo niekde medzi 50 až 70 miliónmi korún. Hovoríme o období, kedy ročný rozpočet bol do 2-3 milióny. Ako to len asi priestor. Nakoniec sa obec povedala, nemáme o to záujem, prečo? Pretože Rómovia. Takže skutočne nechali si ujsť obrovské možnosti, obrovské financie a povedali, nemáme záujem. A v zásade ten projekt akože skončil tým, že my si to urobíme sami a samozrejme odtedy v zásade tam nič neurobili. Až neskôr, keď prišli špecifické peniaze zo štrukturálnych fondov, tak sa tam postavila nová budova školy a tak ďalej, akože, ktoré boli, ale ako viac než 10 rokov a celá tá príprava akože proste išla z pohľadu tých Rómov išla na vníveč. Čož z dnešného pohľadu myslím si, že bolo dosť problematické, hlavne z tohto dôvodu, že aj keď sa tam napríklad tá výstavba nerealizovala, aj keď všetky tieto veci akože proste stále sa to oddiaľovalo a u tých ľudí existovala taká nádej, že môže byť niečo lepšie. Akože proste, pretože sa na niečím pracuje, áno, trvá to dlho a tak ďalej, no ale snáď raz bude lepšie, akože obrazne povedané. No výsledkom toho bolo, že keď to skončilo, tak nastala obrovská frustrácia v tých ľudí, akože proste a dlhé roky, akože proste sa tá komunita z toho spamätávala, akože a samozrejme vysporiadávala sa, ako a dneska už samozrejme z tých pôvodných ľudí, ako ktorí tam boli, ako už značná časť nežije, pretože keď si vezmeme, že to je 98 až 2003, tak máme to 20 rokov a za 20 rokov to je nová generácia. Nie len Rómov, ale obecne, akože to prišla úplne nová generácia ľudí. To znamená, tí ľudí, s ktorými sme pracovali my vtedy, akože proste to už len jednotlivci žijú z tých dospelých a deti, ktoré sa tam narodili, tak si to tak matne pamätajú. To je podobne ako dnešní mladí si 89. rok v tom lepšom prípade pamätajú ako z rozprávania rodičov, ale pretože tá generácia akože dnešných mladých to už nezažilo. Už je to príliš ďaleko v tomto smere. Takže po 5 rokoch ten projekt skončil. Išiel tak do stratená, ale ako spustu vecí si myslím, ako, že sa tam odskúšalo a ukázalo sa ako funkčných, hovorím, predškolská príprava, zamestnanosť, infraštruktúrne vybavenie, ktoré boli terénna komunitná práca, sociálna práca, ktoré bolo. Ukázalo sa ten projekt, jednoznačne ukázal, že s rómskymi komunitami, dokonca s takými problematickými, akými je sviňa, a ona patrí ako medzi veľmi problematické, sa dá pracovať a je možné dosiahnuť veľmi dobré výsledky. Akože, len treba s nimi robiť. Akože, čakať na nejaký zázrak, alebo proste, že príde najvyťaženejší človek na Slovensku, ktorý je, a on stále neprichádza, a to je pán Sato. Malo by sa to urobiť, aby sa to urobilo a neviem čo všetko, akože tak ten neprichádza. Sice znovu trošku hyperbolicky vtipom hovorím, raz ma navštívila profesorka Sato z Tokijskej univerzity, sociolóžka, tak som hovoril, že konečne viem, o kom celý čas sa to tu na Slovensku hovorí. Akože konečne poznám tú osobu, ktorá sa volá Sato.